Názor môže mať každý z nás iný a väčšinou si myslíme, že len ten náš názor je správny a že každý iný sa mýli. Či už sa rozprávate s kamarátmi, s frajerkou, s rodičmi alebo s kolegom alebo so šéfom v práci. A či už to je debata o politike, o športe, o nejakej životnej filozofii, o vašom presvedčení alebo o nejakej blbosti, ako je ktorý procesor alebo grafika na počítači lepšia. No a samozrejme, ak sa s niekým začnete hádať, tak cieľom je tú hádku vyhrať, nie? Chcete proste toho druhého presvedčiť, že len váš názor je správny a že proste on je sprostý, on tomu nerozumie a že proste vy máte pravdu. Tak teda v tomto videu si povieme, ako každú hádku jednoznačne vyhrať. Ľahko, pomerne celkom rýchlo. Keď si myslíte, že sa s niekým začnete hádať, tak je dobre uvedomiť si dve veci. Tá prvá vec je, že si myslíte, že len váš názor je správny, plne tomu veríte. A tá druhá vec je, že presne to isté a presne tak silno tomu verí aj ten druhý. Samozrejme, pred hádkou treba mať pripravené dobré argumenty. Čím silnejšie argumenty, tým lepšie. Ak náhodou žiadne argumenty nemáte, stále to môžete strhnúť na to, že ten druhý je proste sprostý, alebo že tomu nerozumie, alebo že je ponovom veľmi obľúbené, že je ovečka a že je slepý a že sa nechal ľahko ovplyvniť. No ale späť k tomu, ako vyhrať tú hádku. Tento trik je najlepšie použiť tak, aby ste toho druhého prerušili počas toho, ako hovorí. Môžete použiť vetu ako napríklad: povedz mi, čo ti môžem povedať, alebo aký argument ti môžem povedať, aby si zmenil svoj názor. Povedz mi, čo ti môžem povedať, aby si pochopil, že mám pravdu a že ty sa mýliš. Toto sú dve veci, ktoré vám úplne stačia na vyhratie akékoľvek hádky. A stavím sa takmer o čokoľvek, že každý vám odpovie skôr, než tú vetu stihnete dopovedať, a tá odpoveď bude, že nič, ničím ma nepresvedčíš, proste ja mám pravdu, nepresvedčíš ma, proste nemáš pravdu. A aby som nepovedal, možno bude nejaká výnimka, možno jeden z tisíc vám povie, že no pozri, keby si mi ukázal takúto štúdiu alebo nejaký takýto test, kde ukážeš, že vlastne tento procesor alebo táto grafika je lepšia, alebo nejakú štúdiu, kde dokazujú, že toto, tak ti to možno uverím, uznám ti tvoj argument a možno zmením názor. Lenže vo väčšine prípadov, 99% času, vám človek povie, že ho nič nepresvedčí, že proste on trvá na svojom, že on má pravdu a vy nie. Tak v tom prípade to je ten druhý trik, ktorý môžete vyhrať akúkoľvek hádku, a to je, že sa s ním proste prestanete rozprávať a pôjdete preč. Pretože človek, ktorý vám hneď povie, že ho nič nepresvedčí, že bude trvať na svojom a že proste nezmení názor, ten neprišiel sa rozprávať alebo neprišiel do tej debaty s tým, že chce hľadať nejakú pravdu alebo že sa chce lepšie dohodnúť alebo že proste chce na niečo prísť. Ten už má svoju pravdu, verí jej a proste ho nepresvedčí nič a je to zbytočné s ním. On verí tomu, čo mu verí, a vy ho nepresvedčíte, ani keby spravíte úplne že čokoľvek. No a tá výnimka, samozrejme, ak vám človek povie, že ak mu ukážete toto alebo toto, ak mu dokážete jednu vec alebo druhú, tak vtedy možno zmení názor, tak vtedy vidíte, že ten človek chce naozaj zistiť niečo, čo nevie, chce sa nejak dohodnúť, chce nájsť nejakú skutočnú pravdu, spoločný kompromis alebo niečo také. No a s tým sa dá ďalej debatovať. A samozrejme, ak mu ukážete tú danú štúdiu alebo teda ten nejaký dôkaz, tak tú hádku vyhráte. No a čo najlepšie teda môžete spraviť s tým prvým človekom, je, že sa s ním prestanete rozprávať, pretože ak sa teda rozhodnete neodísť a budete sa hádať ďalej, tak sa možno len viac pohádate, pobijete, k spoločnej pravde aj tak neprídete, proste každý si bude trvať na svojom, pourážate sa a proste pôjdete domov. Nezabúdajte na to, že sa nikdy neháda rozumný so sprostým. Ak sa stále hádajú, tak sú sprostí obaja. to je celé. Vždy múdrejší ustúpi a v tomto to platí obzvlášť. Ale ak sa však rozhodnete, že sa prestanete hádať, že pôjdete preč, tak za prvé buď nedostanete na hubu alebo podmienku, ale za druhé vám ostane viac času na zdieľanie tohto videa, ktoré dúfam, že sa vám páčilo. Dúfam, že pomohlo aspoň niekomu z vás, alebo ukázalo, že proste hádať sa neoplatí, lebo času na tomto svete máme málo a dá sa použiť lepšie než na hádanie s niekým, kto už je proste presvedčený o svojej pravde. Takže môžete rovno video zdieľať a bude to oveľa lepšie, než keby ste sa mali s niekým hádať. A ja vám chcem poďakovať za pozornosť, za to, že ste dopozerali toto video až do konca, a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.